Tak vážení, milí diváci, dneska si povieme, ako správne otvoriť a ako správne naservírovať vínko z dobrej fľaše vína. Tak, otvárač si zoberieme, máme tu nožíček, tuto, chytíme nožík a takto okolo krku fľaše jemne potočíme. Vrátime ho naspäť a s jemným pohybom tú vrchnú časť fólie, respektíve záklopky, odstraníme. Tým pádom si zoberieme vlastne naspäť otvarák, máme túto špirálovú vývrtku. Dávame ju úplne do stredu, ju takto nasunieme, presne aby bola v strede. Zopár pohybov spravíme, ale dáme veľký pozor na to, aby sme neprerazili ten spodok toho korku, aby sa tie sedimenty vlastne nedostali do toho samotného vína. Máme tu jednu polohu, druhá poloha a necháme korok takto vo fľaši, takýmto spôsobom a s kmitavým pohybom pomalinky vyberáme vlastne tento korok z fľaše. Fľašu položíme na stôl, uvoňame korok, či všetko je v poriadku, v tomto prípade samozrejme. Dáme ho tuto na ten tanierik, zoberieme si príručník, respektíve handričku a utrieme krk fľaše tuto hore, aby sa tie nejaké sedimenty, ktoré sa nachádzajú vnútri vo fľaši, aby sa nedostali donútra do toho vínka. A tým pádom si zoberieme pohárik a nalievame takým spôsobom, aby etiketa smerovala k hosťovi, respektíve našej polovičke, aby videla, že čo pije. Nalievame do stredu pohára do 1/3. Takýmto krúživým pohybom trošičku fľašu otočíme, aby tam tá posledná kvapka vlastne sa nerozliala po fľaši. A tým pádom máme jednoduchý spôsob na otvárania fantastického vína. Nech sa páči.